Tretie kolo Nike Handball Extraligy bolo rozdelené do oboch víkendových dní a odštartovali ho tri sobotnejšie súboje so začiatkom o 18. Šaľa hostila Modru, ktorej nevyšiel vstup do sezóny podľa predstav, no so súperom v zostave aj s Tomášom Čurom, ktorý sa zotavuje po zranení, dokázala držať krok len v úvode. 10 minút pred prestávkou viedli hostia 5-gólovým rozdielom a do šatny odchádzali s náskokom 16-10. Do druhej časti vstúpila Šaľa dvoma presnými zásahmi v rade a v 44. minúte vsietil Bleho dokonca kontaktný gól. Už to vyzeralo, že domáci zápas zlomia, ale odhodlaní Modrania štvorgólovou šnúrou v 49. minúte odskočili na 22-17 a ďalší priebeh už mali pod kontrolou. Strelecky sa prebral Tadeáš Kažík, ktorému v úvode sezóny nevychádzala koncovka. Ľavý krídelník tento nezdar prelomil a so 7 presnými strelami bol napokon najlepším kanonierom celého duelu. Sekundovali mu 5-gólovi Marko Jurkovič a Nikolas Farkas so 4 gólmi. Šaľu potiahol tradične 6-gólový Tomáš Bogár. O gól menej zaznamenal Marian Perce. Modra vyhrala nad Šaľou 30-22 a prvé víťazstvo v sezóne jej vynieslo 9. priečku v tabuľke. Už sa stáva tradíciou, že v zápasoch bratislavského ŠKP veľa gólov nepadá, na čo má najväčšiu zásluhu kvalitná obrana aj výkony brankárskej dvojice Koller Dúha. Inak tomu nebolo ani v súboji s ďalším súperom z kategórie trpezlivý číhač a poctivý obranca – Bojnicami. Hostia odštartovali dvoma gólmi Páleša, no domáci sa veľmi rýchlo skonsolidovali a po strele Mikeci ho vyrovnali v 7. minúte na 3-3. Vyrovnaný prvý polčas naklonili na svoju stranu v závere prvej časti, keď na polčasových 12-11 upravil najlepší strelec zápasu dovedná 6-gólový Kristián Hala, ktorý 5 presných zásahov vyslal do bojnickej siete už v prvej 30-minútovke. Hneď po prestávke dostal dvojku pivot hosti Petro, ale v zápätí Blaho vyrovnal. Po sérii troch presných zásahov viedli bojnice 15-14 a to ešte Michnevič nepremenil sedmičku. 10 minút pred koncom Spuchlákovci dvoma gólmi vyrovnali na 18-18. Hostia ale odpovedali rovnako. Kontaktný gól sietil Oros, kontroval Ďurajka a na konečných 20-21 znížil skúsený Mikeci, na čom by nebolo nič výnimočné, keby do konca duelu nezostávalo ešte dlhočízných 6 minút, počas ktorých ani jeden z tímov nedokázal skórovať a tak si bojnice odviezli z hlavného mesta oba body. Okrem 6-gólového Halu ťahal domácich aj 4-gólový Oliver Oros. V drese bojníca 5-krát presadil Michal Blaho, po 4 presné zásahy pridali Marek Páleš so Šimonom Michnevičom. Tradičné derby cez kopec púta pozornosť hádzanárskej verejnosti dlhé roky, bez ohľadu na zloženie kádrov či postavenie v tabuľke. Pre fanúšikov Hlohovca aj Topolčian má veľmi špecifický náboj a málo ktorý si ho nechá ujsť, o čom svedčí aj najvyššia návštevnosť pomedzi všetkých sobotnejších duelov, keď do haly na Zábraní prišlo takmer 500 divákov. A veru bolo na čo pozerať. Absolútne vyrovnaný prvý polčas priniesol napínavé hádzanárske predstavenie a aj do šatne odchádzali týmy za nerozhodného stavu 18-18. Hlohovec postavil základný kameň úspechu vstupom do druhého polčasu, do ktorého vletel vo veľkom štýle. Šnúrou 4 presných zásahov si vytvoril pohodlný náskok, ktorý sa snaživým Topolčancom nepodarilo zmazať napriek snahe aj peknej hre. Domáci hnaní fanúšikmi dostali krídla, pričom práve tie skórovali najčastejšie. Konkrétne rýchlonohý Lukáš Pechy, s 12 gólmi najlepší kanonier zápasu. Veľký súboj odohral aj Marcel Macek. Špecialista na obranu nastrieľal do topolčianskej siete 6 gólov. Rovnako ako nová posila Mažárovcov Štepan Souček. Na strane hostí sa zaskvel 10 presnými zásahmi kanonier Lazar Panovský, ktorému sekundoval 5-gólový Milan Vanek. Hlohovec napokon zdolal Topolčany presvedčivo 36-29 a pripísal si na konto druhé víťazstvo v aktuálnom ročníku, keď doteraz zaváhal iba v Košiciach.
Televízny duel medzi Novými Zámkami a Záhorákmi Stupan a Malacky sa začal o pol hodinu neskôr ako zvyšné sobotnejšie zápasy a minuloročný nováčik v ňom svojou hrou veľmi príjemne prekvapil. Dynamický súboj plný tvrdých kontaktov síce rozhodne neašpiroval na cenu krásy, ale ukázal, že hádzana nemusí byť vždy krásna, aby bola účinná. Kolesárovci sa otrhli v 8. minúte po trojgólovej sérii na 6-3 a náskok sa im darilo udržiavať, hoci hostia kontrovali a niekoľkokrát v prvom dejstve vsietili kontaktný gól. Vyrovnať sa im ale nedarilo. V 25. minúte skvelý Valent znížil na 12-11, no v zápäti sa hostia vlastnou nedisciplinovanosťou pripravili o možnosť vyrovnať dvojnásobným vylúčením za úplne zbytočné fauly, čo aj domáci využili. Do šatni odchádzali Zámčania s trojgólovým náskokom 16-13. Ani po zmene strán sa obraz hry príliš nezmenil. S chuťou hrajúce Nové Zámky trestali každé zaváhanie svojho súpera a stretnutie okrem pekných gólov prinieslo aj množstvo famóznych brankárskych zákrokov, pričom každý z trénerov vystriedal všetkých troch svojich gólmanov, ktorí pochytali do vedna 4 sedmičky. Za zmienku isto stojí aj 22-minútových trestov v jednom zápase, čo sa len tak nevidí. Najlepšími kanoniermi boli domáci 6-góloví strelci Tomáš Dajvaj s Mikulášom Kučerom. V týme Záhorákov sa zaspel 5 gólmi Samuel Valent, 4 pridal Lazar Ristič. Nové Zámky zdolali Záhorákov 28-23 a po sobote sa tak vyšvihli na čelo tabuľky. Zvyšné dva nedeľnejšie zápasy priniesli zmenu na čele tabuľky, ale najmä malú senzáciu v podobe prehry majstra už v 3. kolenike handball extraligy. Pripravila mu ju pred domácim publikom Považská Bystrica po neuveriteľne vyrovnanom a dramatickom stretnutí, ktoré pre neustále prerušenia hry trvalo takmer 2 hodiny. Považania vleteli do súboja ako výchor, razom viedli 2-0. Domáci sa ale rýchlo spamätali a v 6. minúte sa ujali vedenia 6-3. Strakovci zakrátko vyrovnali a počas celého prvého dejstva sa držali vo vedení zásluhou neskutočnej disciplíny v útoku na postavenú obranu pod vedením skvelého Ďuriša a tiež spolupráci v defenzíve, cez ktorú sa unavený Tatran, ktorý v sobotu vyhral duel Českej extraligy v Brne, dostával ťažko. Najväčšie problémy robil hosťom pivot Kasatkin, autor 5 gólov. Prešovčania začínali v druhom polčase až bez trojice vylúčených hráčov. Aj s touto situáciou sa ale majster popasoval a v 36. minúte vyrovnal na 21-21. Neustále zastavovanie hry zo strany delegáta a rozhodcov zbytočne kúskovalo hru, znervozňovalo aktérov a kazilo inak pekný zápas s kvalitou na oboch stranách. V 48. minúte Antlovci odskočili na 27-24, no Považania sa nedali znervozniť. Naďalej si hrali svoju trpezlivú hru a 6 minút pred koncom znovu vyrovnali zásluhou najlepšieho strelca celého zápasu 9-gólového Tomáša Vala na 28-28. Rovnaký hráč poslal hosti do vedenia aj o 3 minúty neskôr. Záver v Tatran Handball Arene možno zaradiť k záveru ktoréhokoľvek akčného filmu. Keď najprv Rábek nepremenil sedmičku, čo v oslabení využil Ďuriš na jeden zo svojich parádnych podstrelov a v zápäti famózny Kovačin vychytal vo vyložených šanciach Davidoviča s Kasatkinom. Prešovčania už vedeli, že to nestihnú stiahnuť ani na remízu a kapitulovali 30-33. Tatran tak zaknihoval vôbec prvú prehru po 60 zápasoch v Nike Handball Extralige. Zatiaľ, čo víťaz slovenského pohára ukazuje v úvode nového ročníka, že bude ešte tvrdším orieškom pre svojich súperov ako v minulej sezóne. Po troch kolách trónia Strakovi zverenci na čele tabuľky bez jediného zaváhania. V druhom nedeľnejšom stretnutí sa nielen naplnili papierové predpoklady, ale dokonca bola pokorená 40-ka, a to veľmi presvedčivo. Košice zdolali nováčika z Martina na jeho palubovke vysoko 46-29, no zároveň sa potvrdilo, že palubovka Martinčanov je poriadne horúca, fanúšikovské zázemie vynikajúce a že sa tam víťazstva súperov nebudú rodiť ľahko ani v budúcnosti. Hneď v úvode sa do favorita pustili bez rešpektu a v 11. minúte po presných zásahoch Gardarsona s Uhriňákom dokonca viedli 6-4. V zápätí vicemajstri prišli o vylúčeného Magušku, no do vyššieho náskoku súpera nepustili, keď im problémy robil najmä skvelý Erik Ľoch, ktorý využil aj najmenší priestor na prienik a ďalší zo svojich dovedna 6 presných zásahov. Trojgólovou šnúrou v 15. minúte sa Košičania, ktorí pricestovali do Martina s dvomi brankármi a iba 9 hráčmi v poli, dostali do vedenia, no zakrátko bolo opäť vyrovnané.
Húževnatý nováčik vyrovnal Haldorssonom minútu a pol pred prestávkou na polčasových 15-16, upravil potom hosťujúci Bakši. Do druhej polovice ale Liptakovci vstúpili sériou 7 gólov, pričom domáci 8 minút neskórovali a doťahovať manko zo 16-24 bolo pre zverencov Jozefa Horku priveľké sústo. Košice nie len, že dotiahli súboj do víťazného konca, ale 3,5 minúty pred koncom v sieti Ľoch okrúhlu 40-ku, ktorú stihli jeho spoluhráči zveladiť o ďalších 6 gólov. Najlepším kanonierom celého duelu bol neudržateľný Kristián Uhriňák, autor 13 presných striel, ktorému na druhej strane kontroval 12-gólový Patrik Hruščák. Košičanom po treťom kole patrí štvrtá priečka o skóre za tretím Prešovom, druhé Nové Zámky majú obod menej ako vedúca Považská Bystrica, po víkende jediný tým, ktorý v doterajšom priebehu ani raz nezaváhal.